Ahojte, dobré ránko. No, chcela by som dneska robiť niečo. Izbe. Mám na to aj krabicu, z ktorej som vybrala tie knihy. Chcela by som aj, keby boli len po jednom rade. A tuto sú časopisy, by som dala preč. Do toho by som dala ostatné knihy a boli by to len tie, čo by som chcela čítať, či ako by som to povedala. Takže tak. Ahojte, máme tu poštu. A na čo sú my dve? To je jedno pre kamarátku. Išla som na obed a dávala som si dole rúže. Nie, tak toto zišlo dole. No, ako to dopadlo? Dala som vec do skriň, hej. Aj v šuplíku s nohavičkami som ich tak poukladala pekne. A už ďalej sa mi nechce. No uvidíme, či ešte niečo dneska budem robiť. Ahojte. Ahojte. Koľko hodín si zabudnem pozrieť? 18.44. Že 3.40 na 7. Kto sa naposledy ozývala? Tak všetko je to tak ako vtedy. Ja som išla hore o 12. Od poliednej som. Ja no, čítala som, čo mi prišlo. Ešte nie je dočítaná, ale dneska to bude. A potom od poliednej do 4. som spala. Ako zobudila som sa. Medzi tým som sa budila aj trikrát, hej. Alebo dvakrát. Potom som išla jesť, nevidela čo. Dala som si na sú chleba, paštetu, horčicu na to. A to som si dala grapefruit. Pozerala som YouTube videá. Okrem tejto knihy som si vybrala ďalšie. Som na toto zvedavá, len keď som to objednávala na knihovote, tak som tak proste
Nevidela som, že to je v češtine. Ako čítam v češtine knihy, ale no. A ešte toto som si vybrala. No vidíme. Ahojte. Dnes je 4. októbra. A ešte k tomuto videu chcem niečo povedať. Odvtedy som nič nerobila. Spím celý deň skoro. A potom v noci neviem spať. Tak nejak, no. Toto je všetko. Čo k tomuto videu. Potom to už nemám žiadne, čo by som dala. Mám natočené, ako skladám pucle, ale není to ešte dokončené, takže... Potom by som mala robiť, čo som bola naposledy na futbale 22. Hej. Tak to potrebujem ešte zrobiť na YouTube. Aj fotky dať na Facebook z futbalu. Tak, no. Ďakujem vám za 1028 odberateľov.